popraví. Baconovia, vítam vás u informačného videjka na mojej ploche zatiaľ, čo stahujeme s Originom FIFA World. Teraz sa vám bude venovať Megatron. Ja si idem zahrať na tablete Clash of Clans. Na Clash of Clans, ktorý to hľadajú, Clash of Clans sa volám Atom a mám vlastný klan a môj vlastný klan sa volá Trnava. No, takže na tomto informačnom videu by bolo tak, čo by sme hrávali, takže zahrávali by sme hociaké hry na PC, PS3, PSP, hrávali by sme na Xboxe, lebo skoro celý kanál má Xbox, alebo bude mať Xbox, celý kanál, takže... No ne, asi celý kanál bude mať PCčko. No, celý kanál PC a celý kanál bude mať určite PSPčko. Tak to áno, to má už. No a teda bude tu Megatroll, Mimlar a Kabi. Yes. Celým menom Kabika YouTube. A keby ste, povedzte nám, aké by ste chceli hry, aby sme hrali? Všelijaké hry môžeme natočiť, GTA 5, Minecraft to na bude na Xboxe, PCčku. na Xboxe môžeme natočiť Minecraft, Need for Speed, The Sims 3, môžeme natočiť aj Adventure, Xbox Adventure, FIFA 14, FIFA 13, Ultimate Team, Režim kariéra. Viete, jak to myslím, úplne všetko. A nejaké tie srandičky, napríklad Goat Simulator, Home Sweet Home. simulátory, no? No, Home Sweet Home, to neviem. No a tak. Čo by sme vám ešte tak povedali? Sme tu zatiaľ len dvaja, lebo na Mimlára sme urazení, lebo si myslí, že je najväčší genius a pritom nevie ani kto je cez Fabregas. Yeah. Ale, no, bude to asi s nami natáčať, že? Ale väčšinou bude dávať videa Kabi. No, Kabi a čo by som vám ešte tak povedal? Ja budem bývať vo videách iba niekedy. Kabi to bude všetko robiť, že? No, musím tu všetko organizovať, ale k veci. Toto informačné video sme dali kvôli tomu, lebo sme sa chceli s vami porozprávať kvôli tomu, že sme začiatočnícky let's playery, tak by sme vás chceli poprosiť, aby ste nás viac chápali, keď budeme robiť nejaké chyby alebo podobne. A napísali na to do komentárov. Áno. Budeme natočiť aj modované Minecrafty, napríklad Technic Pack, Techit, Futurecraft, Hexit, Feed the Beast, Čarák, Technic Pack. Alebo si stiahneme proste Technic Launcher a budeme tam to úplne všetko, že? Budeme natočiť aj jak to by to hovoril Notch parkour mapy alebo jak by to povedal Notch parkour mod, ktoré urobíme buď multiplayer alebo single player a vlastne by sme možno si spravíme server a budeme hrávať asi iba my dvaja, ja a povedz. Kabi? No. No takže ja, možno Mimlar, ale Ten asi nie. Mimlar je dosť Teda ja, alebo Kabi spraví server, no a budeme hrávať my dvaja asi. A bude možno aj súťaž, že kto bude s nami hrávať na serveri. Že? A budú súťaže, keď dáme každé 10. video na serveri. No, a čo by som už také povedal? Už neviem asi.
No, tak možno budeme na to začať aj tabletové hry. A to len možno, nevieme. Vlogy budú určite, ale nie na tomto kanále. Už sa to inštaluje. Super, takže my ukončujeme video a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dáte nám like, pre prípad odber, keby sa vám strašne video páčilo. Keby sa vám nepáčilo, tak je tam dole aj také poličko, že dislike. Tak to môžete úplne kliknúť. Sa budeme snažiť prečítať úplne všetky a vaše nápady si uschováme a niekedy ich použijeme. Takže bacon. Počkaj, ak nedáte like, tak si naserte. Áno. Čau. Bacon a uvidíme sa na budúce.